Nekým mi už s tým do piče. Musíš dať na kameru, že to však hej, nekým mi s tým do piče. Tomáš, k vašim službám som si objednal šustroming, je mám počuť, hádam. Bohužiaľ, ja som ten, kto to ide otvárať, preto som špeciálne oblečený. Sice je mi to k hovnu, keď mi to nos nezapcha. A bude tu papa tiež Majko a Aťko. No. Môžeme začať. Ja sa bojím. Ja sa s tobou striekať. Čekám sa udavreté plyny a to sa rozpína. Ja sa bojím, kokot. Kokot, to vieš. Dávaj do piče. Ja sa musím lepšie unieť, to neumiem. Za to, že nikto neviem asi. Fuj, ty kokot, cítiš to? To je znítá čokoláda. Počkaj, uhni. Ty kokot. Otváraj. Poď synak, poď, to dáš. Spomen si na počítač. Všetko robíš kvôli kariére. Tak hovno! Ježi, no poď. Pokazaný oni asi. Čistá žumpa do piče. Fuj. To mám ako žrať, hej? No to máš žrať. To máš jebe. Kokos, to je hrozné, jebe. Dúfam, že ste sa nažrali, nevidno, čo grcate. Ja som mi nežral. To je hrozné, ty kokos. Oni tam konzervovali hovna, nie ryby. Počíš ho, nadýchaj sa ako kokot. Dobre, už to nevyšplekne, to si už môže na dole. Zatlač poriadne. Máš to na piču. Naklon to smerom k tej konzerve. No a zatlač. Ja neviem ani otvárať konzervy, čo som najebaný. A sme vyzbrojený arzenálom. Poď Tomáš, poď. Čo som najebaný, ja neviem otvárať do piči. Špeciálny otvor. Poď, už to otvor konečne. To je bani, otvárať asi. Ale prdlaj, však to otvor. Daj mi nejakú, drevku, nech to otvára. Čo ti to jebe? Pomeň, Tomáš, poď to otvoriť. Robíš to pre kariéru youtubera. Fuck you! Otvoriť. To dobíte, taký prstuje mačku, ty kokot. Ty si už prstoval mačku, ty kokot. Tak ako to porovnávaš? Dobre. No vypije tú vodu, tak má u mňa pivo. Čačko, ideš sa nájsť? Na pivo sa si jebem. Stlač to prstami. Piči, to zrúm nedám dole, to nie je sám. Piče! To je hrozné. No piče, taký vlastný smrad. Je tam vodu? Fermentované ryby to.
Za to vystravíme. Poď. Fuj, to je zrať. Na X. Nedoreš sa. Počkaj. Nie ťa počuť, daj si to dole. Počkaj. A už vidím hlavičku. Počkaj. Dobre, už si zvykal na ten smrad pomaly, takže... Tak to je u teba výspech. No jasne. Len v tvojej izbe necítiť konzervu. To taký závan príde hneď a potom... Nie, že vyskočí jak aliena. Pozriš, nemá. A to je otvárák, toto do piče. To na nohy, ale to si vyplejú. Nenagrcaj do toho. Prehotni to. jasné. Jeden glk. Poď. To nesmú. Jeden glk. Počkaj, to musíš dať na kameru. Prehotni to. Poď. Dávaj. Ty kokos. To musím aspoň 10 kg soli, to je slané. Daj mi vodu. Fuj, to strašne smrdí, ty kokos. Poď. Fuj, ty kokos. Takže máme tu obed. Obedík. No. Daj si to do úzy. Žer to. Poď, jeden ham. Hama. Fuj, to má ešte one, 3 hlavy do piče. Hamíček, ham. Aspoň, že som nejedol, ty kokos. To je hnusné. Dávaj, skús ty. Poď, dáme si, poď, my dvaja. No daj si prvý. Dáme si, Jebe, zober to a... dávaj. Boha, chlapi. Keby tu mám čok. Ono, ten smrad nie je najhorší. Najhoršie je to, že je to strašne slané. Ty koko, Aďo, ty si hladný. Aďo, nie, čreva nie jesť. Majo, poď. A neutekaj preč od kamery. Dávaš zec to. To do piči. Teraz mám držím, aby to nepadlo. Lilujeme do nosa. Čo ti jeme? Do piče, Teraz sú ruky pred prvým sexom. Počkaj. Tak toto veľa nežete, chlap. No musím vidieť sa, to nie je sranda. Nechceš si vyskúšať, Maťo? Je to sranda. Nie. Na ten Koko, tu sa všade grcá. smrad, Maťo, na ten smrad sa dá zvyknúť, ale one. Chuťovo je to strašne... Chuť je odporná. Chuť je ešte hnusná. Ešte hnusnejšia, tak. Ale tu musíš prehotnúť, musíš ju odriznúť a požúvať. Pustite k tomu pravou. Počúvame? Máte servis? Nemo. Ale ty koko, nefúkaj. Papaj. Treba sem dať vonaha.
Požívaj. Žuvaj. Poď, to dáš. Dáš to. Bielkoviny. Nechce si dať. Poď, odjeb To je si iba to. mäso. Tak daj si mäso. To nevyzerá ako mäso. No ja si hovorím, že si dáš. Však to si dám vlato do nose, že to smrdí, ty koko. Ja hryžem kosti do piči. To máš zvoniť. To nie je ty? Vypni to. Trvaj, koľko stále bola do piča, ruší to video. Kto? Dať jednoty. Zapotí to? Majo. To neprehotné, ja to chcem Poď, prehotnúť poď, aj na Majo. silu, ale telo mi to nedovolí. Chod do piče. Ja to mám tiež pod nosom. Hľadá sa nebo. Dávaj, Majo. Nebo špajnový. Daj si to. No to po ňom odíče. Odrizni si z toho aspoň do piči. Vyberte mi tu aspoň kurva. Vyberím to za ten pôsob. No ničo, pohryzlo. Bol ten Nemo. Majo, Nehryzaj. rýchlo si odrizni a prehotni to. Ano, ale je to jedle práve, že to je na tom. Len je to hnusné. Odrizni si. Niekto to Kde si máte váha? Na piču rybe. Daj fotku a daj si. Ja si naporcujem. To máš Keď kliknutý vyťahli, fotku a daj si Pôjdem, sa iba. Pekne rybička, čereva vyťahnuté, ale kosti sa sú tie maličké. Poď, odjeb to a žer. To je surové mäso. Ja ani surové normálne mäso nezjem, nie ešte toto. Tu máš šupiny dole. Pekne si ju naporcujem. Gotový? No, aj je plocha. Som to prehotoval. Poď. A ja keď sa na to pozriem. Najeb si celú rybu do huby, vyskúšaj. Na čo si to hovoril? Vyskúšaj si celú rybu najebať do huby. Dáme, buď. Daj, Čo ti jebe? Fajnový. Ja vyplním ale hneď potom asi. A nie, žuvaj, aspoň 5 sekúnd žuvaj, 5 sekúnd. Raz, 2, 3, 4. Fuj, už to ide. To je strašné do piče. To je taká hnusná vojna, že? Taká do piči, že... Ale tak nesmrdí, ako to je hnusné do piči. Tam je koľko. Ale loga. Guk, jasné, dáme si. Nenagrcaj do toho, prosím ťa, lebo ja to tak potom jesť nebudem. Pôjdeš, hodím, Nejdem, nie. nebudem srať. A je len za tým. Je to na mňa, čo? Dá No, ďalší poď. kupetík. Čiže riadne si vyjeb. Prohotni to. Kokot. Už som piču na tebe hlíp. Dám ti tip, na ktorý som Nedýchaj prišiel. nosom do piči. Dýchaj ústami. Prhodný. Prohotni to. No, pod ním stoj ty. Pod ním.
Daj ho, daj! Poď! Poď! Kam ideš? Ticho. Ticho pred burkou. Breckovky nemá nikto. Bude ti vojne autovať. Mne smrad nevadí, ja som si už na smrad zvykol, mne vadí tá chuť. No, ja to dýchaj, chuj, ja nemusel si to do delka. Je tam... A cíti tam aj ryby v tej chuti. No dýchaj, dýchaj! Musí nám dávať nejaký kyblík z jarov potom, keď pojeme listom. Jasne. Čo, Lukáš? Lúčime sa, zvládli sme to, ja som zožral tak, koľko? Centimeter a pol možno, no ani to nie, centimeter iba. Majo, chytaj! To sa nedá ani dlhá voda už. To je na záver. Takže sa lúčime. Ešte, že som nič nejedol, lebo by som sa dogrtal. Neviem, čo im je, ja som to jedol tak pán, proste. No, aj sa mi oni dokazil, to už môžem spaliť, stolik tiež. Aj tie ryby spal. Uvidíme, no.